Zdravím, moje meno je Mati a vás vítam pri ďalšom z videí. Tentokrát sú to také kratšie videá počas mojej prestávky na YouTube, ktoré samozrejme teda prestávka to asi není, keďže točím tieto videá. Tieto videá vám trochu predstavia seriály, ktorými sa budem zaoberať na tomto kanále. Možno sa k nim nejaké pridajú časom, ale tieto sú zatiaľ tie, ktoré mám v pláne. A medzi nimi bude aj jeden seriál mimo Hooniverse, ktorému sa chcem povenovať trošičku podrobnejšie. Takže tentokrát sa budem venovať seriálu Game of Thrones. Opäť legendárny seriál zo sveta fantasy, myslím, že ho predstavovať moc nemusím. Tento seriál je zaujímavý hlavne prostredím a výberom herečiek. Je známy tým, že veľmi rád zabíja vaše obľúbené postavy. Čo sa týka castu, tak som opäť vybral takých najhlavnejších pre mňa, a to sú Peter Dinklage, Emily Clark, Kit Harington, Maisie Williams, Nicola Coster-Waldau, Sean Bean a Lena Headey. Alebo Headey, neviem proste ako sa číta, pardon, proste ja sa nevyznám v týchto priezviskách. Samozrejme, že ich je tu o mnoho viac. Je to mimochodom adaptácia kníh od... Bože, to je také trápne, že si neviem spomenúť na to. No, proste je to adaptácia kníh. Mimochodom, určite tu bude aj seriál House of Dragons, ak vyjde teda. Takže tak, to je len tak na spomenutie.